Takže ešte jeden krok doprava. Tak. Môžeme štát, poď. Ruky spojené, ťahaj, ťahaj, brzdy, hore ruky, predklon, trošku pravú, vydrž v tej polohe, vydrž, sadaj. Hore ruky, chrbát dozadu, výborne. Výšky máme dosť, tak môžeme ísť trošku doľava. Prepáč, že som ťa pomýlil, doľava. Tak, výborne, a doprava. Náklon a pravá riadiačka. Pozeraj na ten rukav, hej. Ten je dôležitý. Nedrž sa voľného koncu na ľavej strane. Zaves tam tú ruku. Výborne. Výborne. Rovno vidíš ten rukav, hej. Takže vlastne za tým stromom môžeš pristávať v tomto smere. Iba jemný náklon bude doľava ku ceste, hej, alebo proste sadni si do sedačky, nechaj to letieť. Riadne ruku, výborne. A stále ľava, stále viacej ľave. Vystretý, vydýchni a obidve teraz pozadu. Veľmi pekné. Tak. Dáme štart. Výborne, hore ruky, chrbát pekne opri. Takto ako ideš super. Mierny náklon doprava a už sa približíš na tú hranicu, kde chceme ísť. Ešte trošku prava. Výborne, rovný let. Tak, pracuj riadne s náklonom a trošku s rukami. Tak, hore ruky, rovný let. Výborne, obidve ruky sú stále jemne tam zavesené, hej. Trošku ďalej doľava od stromov, náklon trošku ľavej. Tak, ale stále rovno. A keď sa ti zdá, že si moc nalúkol, zase trošku doprava, právo. Tak. A teraz naspäť. Náklon a ľava, náklon a ľava, náklon a ľava. Podrž, rovný let.
a potom od kopca pristať. Ale čím sme nižšie, tým musíme byť jemnejší. Teraz si pribrzdí obidve a podrž pribrzdené. Tak, lebo je tam vietor. Je to v pohode, tak pribrzdené môže byť. Super. Najprv smer, až potom usadzanie, hej, tak. Neopieraj ruky o voľné konce, pekne ich dajú tak. Chrbát dozadu, nohy pod seba, prekrížujú, tak. To je ono. Teraz sa zbíha naspäť, náklon do ľava riadiečka. Super. Ešte ľava. Tak. A práva, náklon a práva. Stále s náklonom, nohy spolu. Nohy spolu. Výborne. A jemnúčko, nevypúšťaj vnúčko, všetko jemnúčko, aj náklon, aj riadiečka. Tak, aspoň tak. Bacha! Miloš, prosím ťa, zober tam ten rukáv a